Bratí, ahojte, dnes je opäť piatoček, čaká ma krásna stružková v Rožňave. Ako vidíte, už mám techniku celú pripravenú, nasvietenú celú sálu pomocou baterkových reflektorov, naozaj veľká paráda. A v tejto chvíli idem na generálku. Pozdravuje DJ Dušan a fotograf Norby. Kamaráti, tak vás všetkých opäť pozdravujeme. Aktuálne nám začína stružková slávnosť. Norby, Mišo, zdravíme, stružková v Rožňave. Máme sa na čo tešiť, ahojte.
Ježiš, ja, a spáš, že sme si ako šťastní, a...